Tak ahojte, krásny deň. Dnes ideme lisovať seno. Za mnou je list na hranaté balíky. Že ideme si to vyfúkať. Potom pôjdeme na pole niečo polisovať. Máme to tu pekne zagiedrené. Čo si málo sme už polisovali. A to len začíname naozaj. Vrch už mám vyfúkaný, tam už nejdem. Aspoň troška toho fúknuť. Používame takýto nejaký fúkár na baterky, nie je to moc silné, ale stačí. Troška sa začína prášiť aj smerom sem. Radšej zavriem okno. Vždycky sa z toho takto práši. Vždy.
spredu. No dobre, necháme to takto. vrčí. Dáme si plyn. Stlačíme to. Môžeme ísť.
mám nastavené, manuál a mi to auto si viac páči. 950 otáčok na kardáne. Klimatizácia zapnutá. Vys má komodu 120 na 90. Neviem, či ma nepočuť, lebo je tu aj celkom hluk. Ja sa počujem, to je hlavné. Však. Paliky robíme okolo 2 metrov. To je 20 je nastavené. Sa nám to lepšie upadá do hlavy. Parcelka má okolo 1,5 hektára, nachádza sa v obci. Posuné to je 4 dní dozadu, takže ešte bolo seno aj obrátené, tráva bola obrátená. To je úplne super. Priemerné teploty cez deň bývajú 30 stupňov, takže úplne bez problémov. Prostriedok je Case Magnum 7240 Pro. Myslím, že to je taký rok výroby 99. A podľa kW píše presne koľko, ale 250 koní mal mať. Ale cíti to aj, vidíte, na rovine popri tom uvádzajú potrebný výkon 150 koní na ten lis. Takže keď pôjdeme do kopcov, do takých pomaly ako lyžiarsky vlek, taký priemerný na Slovensku, aj také kopce tu máme, tak mám problém sa s ním vydriapať hore. Traktor váži 10 tón. Aj so závažím konových vpredu, nejako to bude, ale na strome dobre. Takže neviem si predstaviť nejaký 150 koňový, 6 tonový stroj. Jedna vec výkonovo bude to trápiť. A v žiadnom prípade do kopcu nie. Ono ho ubrzdiť, lebo ísť brzdy má, ale dvojokruhové sú dobré. Máme kanál, krásna vodička, pozrite. Pekné prostredie. Dá to žiť. Čo vám poviem. Pekný spraví. Nechám to na tom manuáli nastavené. To staré traktory, oni majú klímu. Nemám ju naplnenú, ale mne to nerobí dobre. Dobre nastupuje gáz. Radšej si takto otvorím okno, dám dvere. Také príjemné vetranie, vlieva tu není, lebo nič neotvorené není. Táto dvere. To je pohodička, s ňou dovolenka.
Mitsubishi 8.3. Rádový 6 valec. Ten istý motor sa dával aj do axiálnych kombajnov starší. Len tak pradie. Veľký objem, jednoduché čerpadlo, elektronika minimálna. Videl som aj kus tohto Magnuma starého. Na inzeráte ho predávali. 60 000 motohodín mal. Čiže tieto mašinky sú celkom ďačné, pokiaľ sa človek o to stará, ako má. My sa snažíme, no ale nie sme až takí odborníci do toho. Čo sa dá, spravíme. Chvála Bohu, sa to nejak moc nekazí. Konkrétny tým má okolo 15 000 motohodín podľa tachometra. Kto vie, aká je realita. Sme asi tretí majiteľia, už tu máme to 5 rokov. Ako ste na tom? Vy robíte sena tiež? Aké používate lisy? Robíte hranaté balíky alebo okrúhle? Zo začiatku robili okrúhle balíky, ale nestihali sme to odvážať, lebo bolo treba nakladač na poli, odvozy, službarov väčšinou volať a okrúhlych balíkov je pomaly raz toľko na odvoz, ako granatých, keď sa riadne natlačia. Takže menej odvozov. My si kúpili samonakladací voz, neviem, či bude na videu, ako asi to nestihnem, lebo nás dneska iba dvaja na to. SPK 31, to má označenie, český výrobca. Dvanásť balíkov zobere, niečo sme tam zosilnili, niečo sme tam upravili. Funguje nám to dobre. V kopcoch troška horšie, síce sme tam teraz dorobili také klapky, aby sa to v kopcoch nepreklápalo naspäť. Uvidíme, ako to bude fungovať, lebo to je taká samodomovýroba. Ale zatiaľ v rámci finančných možností a jednoduchosti stroja je to dobré. Má to aj brzdy. Aj takší traktor môže to ťahať, my to máme za 200 starou New Hollandu. A zistili sme, že tieto hranaté balíky sú lepšie v tom, že menej ich vozíte z pola, menej kusov, viac dokážete toho uložiť, aj keď si sami máme oblokovú takú foliovníky. Takže tamto až taká výhoda možno není, aj keď tej hmoty samozrejme tam napracete viac do tej istej haly. Týchto hranáčov. Začia na to obyčajné špice, máme 4 špice na teleskope. Stačili by aj 2. Máme to aj s bočným posúvom, aby sa lepšie ukladalo aj do krajov. Takže ak chcete robiť nejaký väčší výkon a je vás málo, tak čo aj nás je veľmi málo, sme dvaja, príležili sme traja. Ja s otcom a ešte jeden majsterko nám chodí pomáhať, sa mu dá. Tak toto je dobrý spôsob výroby sena. Samozrejme na to potrebujete silnejší stroj, okolo 200 koní som doporučil na ten lis, aj lis. Pomerne drahá záležitosť, tieto staršie až také drahé nie sú. Som povedal, že za dobré ceny sa dajú kúpiť, lebo málo kto to chce kúpiť. Väčšina robí okrúhle tých menších farmárov ako sme my. Ale
vám utiahne ten stroj, ktorý máte predimenzovaný traktor, tak ľudia by som potom pozeral po takýchto granátnych výsoch. Naozaj vám to ušetrí kopec vozenia, miesta v hale a ešte aj samonakladací voz sa dá kúpiť za 3000 €, jedine keď dobrá ponuka na bazoši. Je to komplikovaná mašina tento NIS, no. Veľa vecí sa tam môže pokaziť. Na údržbu je to podľa mňa o hodne náročnejšie ako NIS na odkrúhle balíky, aj keď síce sme ešte taký poriadny NIS na odkrúhle balíky ani nemali. Začínali sme pred 15 rokmi približne, on som kúpil Zipnu novú poľský list. Nejako nám to nefungovalo dobre. Niečo tam bolo asi zle nastavené, sme s tým nevedeli dobre robiť. Tak sme to nakoniec dali preč. Majiteľ, ktorý ho kúpil, bol veľmi spokojný, tak som rád, že jemu to fungovalo dobre. A potom nám chodili službári lisovať a nakoniec sme prišli na to, že mali sme tento traktor Magnuma kúpeného 2-3 roky a nakoniec prišla taká myšlienka, že skúsime tieto granáty a začať sa pri tom. Tak uvidíme ako ďalej. Dneska to, čo bolo nakosené, tak som to počítal približne, čo by mohlo byť suché, určite 6 hektárov a ešte nejakých 35 je nakosených, ale to asi dneska suché ešte nebude, lebo sme to ani neobrátili, pôjdeme to pozrieť. Ak to suché bude, tak do toho vlezieme, ak nie, tak budeme pokračovať zajtra. Máme taký nejaký limit 15 hektárov za deň max, lebo nemá kto ukladať, jedine ja. Ešte sa mi ľúbil v podstate kamarát, spolužiak z základnej školy. Myslím si, že je šikovný chlap, má vyvážačku. Robí s hydraulikou, bude mať asi na to cít, ešte v tom síce nikdy nesedel, ale verím mu, že to pôjde dobre. A uvidíme, no záleží to od toho, ako stroje budú fungovať a aj od ľudského faktora, či budeme dvaja, či traja. Ale tak s Božou pomocou to nejako zvládneme. Verím tomu. Takže tak, dobre. Toto sa mi podarilo. Táto parcelka. Kameru idem vypnúť. Majte sa pekne, nech sa vám darí, nech sa nič nekazí a nech využijeme tento čas dobrý, ktorý prišiel. Majte sa pekne, ahojte.